Prišli mi nové karty. Toto som chcela ukázať. Kde mám? Bordel tu mám. Pardon, králi. Som sa dojebala. Hop, čip, čiririp. Vítajte naspäť, zlatíčka, už pri mojom druhom videu, ktoré vlastne natáčam hneď po mojom prvom. Hneď ako som vypla kameru, tak som ju zapla zase, lebo čo sa nestalo? Prišli mi nové karty. Reálne asi pred pár minútami, takže osud, náhoda? Neviem, jedno z toho. Ale znamená to jediné. Unboxing time. Ja milujem unboxing videa. Ja som taký šrotovník týchto videí. A dneska som v podstate prvýkrát na druhej strane kamery. A je to úplne super. Takže si momentálne žijem svoj sen. Čo ma napadlo, že vám môžem ukázať chvíľočku. Teraz, keď som hovorila o tom unboxing, tak ma napadlo, že vám môžem dať takú malú vsúku, ukážku toho, ako robím s tarotom. Toto je jedna z mojich praktík. Toto som chcela ukázať. Je to v podstate o tom, že nie každý deň to robím, samozrejme, že nemám stále čas, ale keď hej, tak každý deň si vyťahnem jednu kartu a spravím si svoj výklad s tým, že mám to trošku kreatívne. A len aby ste vedeli kontext, tak v podstate ja som sa už chystala robiť tieto YouTubeové videá asi 2 mesiace reálne. Ale nevedela som sa k tomu dokopať vôbec. Stále som iba rozmýšľala, že ako to spraviť, kedy to spraviť, ako to spraviť tak, aby to bolo čo najlepšie. No a včera som si videla túto kartu, dve palice. Som si napísala správu, alebo povedzme, prišla mi tá správa. Stepping out of my comfort zone. I am empowered to take bold actions that bring me closer to my dreams. A proste ako keby naozaj mi to už povedalo, že OK, naozaj už si treba sadnúť a treba začať robiť tie videá a hlavne ísť preč z tej mojej komfortnej zóny, z ktorej som sa nevedela vôbec dostať. Takže v podstate toto ma dokopalo včera, no na to, aby som si dneska už reálne sadla na to. A pozrite sa, už robím moje druhé video. Iba taká malá vsúka, ako vyzerá moja práca s tarotom. Toto je samozrejme iba taká jedna vec, čo robím. No dobre, rozprávam veľa, poďme sa pozrieť na Nova Witch. Ideme rozbalovať, lebo na to sme tu, že akože zvuk najviac. Very nice. No dobre, poďme sa už pozrieť, no. OK, papierik. Knižočka. OK. Oh my god. Oh my god. To je obrovské. Dobre, ja som vedela, že sú veľké. Dobre, ale Ježiš. Fú, OK. OK. Oh my god. OK. Dobre, iba pre porovnanie. Mám originálne karty. Buchla som do kamery. Pre porovnanie. Dosť sú väčšie. Akože reálne neviem. Mne sa zdá, že to je asi najväčší deck, ktorý mám. Ktorý je môj najmenší? Našla som, Tarot del Fuego je môj najmenší deck, čo mám. Pre porovnanie. Takže poďme sa pozrieť na samotné karty, ako vyzerajú.
Je to podľa Rider-Waite-Smith systému. Takže mala by tam byť táto symbolika. Neviem, či sa mi páči táto veľkňažka. Teraz keď na to pozerám, lebo najprv som si myslela, keď som tu vyťahla tú kartu, tak som si myslela, že je to chlap. A ono to je asi žena. A veľkňažka má dosť takú ženskú energiu. Neviem zatiaľ, čo si myslím o tejto karte. Uvidíme ďalej. Cisárov na cisárom. OK, môže byť. OK, the teacher. Takže namiesto hierofanta máme učiteľku. Zaujímavé. OK, toto sa mi páči. Toto sa mi páči. Lebo podľa mňa hierofant možno aj vám nič nehovorí. Čo to znamená? Pápež, kňaz, niečo také. Ale keď je to proste, že učiteľ, tak toto premenovanie sa mi veľmi páči. Veľmi pekná karta. Milenci. OK, možno s týmto tiež veľmi nevajbujem. Lebo milenci pre mňa nie sú... Neznamená to takú nejakú extra lásku, pre mňa skôr rozhodnutia. A nepáči sa mi niekedy, že pri milencov dávajú dosť takú zamilovanú scénku. Ale prežijem. V poriadku. Voz. Mohlo by to byť viacej v pohybe tá karta, ale OK. Justice. OK. Pustovník. Koleso šťastia. Také viacej jednoduchšie by som povedala, ale akože celkom pekná karta. Sila. Celkom zlaté, no, musím povedať. OK, obesenec. OK. Smrť. Tiež taká jednoduchšia, ale v poriadku. Táto miernosť je veľmi pekná. Taktiež neviem, či ste si všimli, ale dosť je to taký ženský deck. Že skoro všade, aj tam, kde by mala byť mužská energia, alebo muži, tak sú tu znázornené ako ženy. Je to nová witch, takže asi je to predpokladané. Vôbec mi to nevadí v týchto kartách. Toto je pekná hviezda. Milujem túto kartu. Takže keď táto karta je pekná v balíčku, tak všetko v poriadku. OK. Aj toto je celkom cute. Slnko. Jak si tam chilluje. OK, zaujímavé. Môže byť. Judgment. To je pekný judgment. Tá ruka ako ide dole na ňu. Svet. OK. OK, takže to bola veľká arkána. Čiže aké sú veľké tie karty. Ideme na malú arkánu na poháre. OK, celkom zlaté, taká klasika. 2 poháre. OK. 3 poháre. 4 poháre. Girl of Cups. OK, takže namiesto Page of Cups máme Girl of Cups. Knight of Cups.
Ok, zase žena na miesto chlapa. King of Cups je chlap. Queen of Cups. Taktiež si všímam, že je tam dosť taká mladá energia. Strašne mladí ľudia sú v týchto kartách. Aj tento kráľ pohárov. Strašne mladý. Zvyčajne sú to takí starší ľudia. Ale ako v pohode. Úplne v poriadku, lebo tým pádom skôr je to pre takých mladších ľudí. Možno sa budú vedieť s tými kartami viacej spojiť. Mi sa zdá, že tu aj písali. Kde to je? Pre mladé srdcia. Takže predpokladám, že nejakých mladých ľudí. Dobre, máme palice. ESO. 2 palice. 3. Trošku zrýchlim, lebo nechcem tu byť do večera a už sa stmieva. Hej, no, všade je tá mladá energia, ako pozerám. Toto je pekné. Ten of Wands. OK. Toto je pekne nakreslené. Ojoj. Knight of Wands je kôň. A král palíc je koruna. OK. Ešte sa k tomu vyjadrím. Takže ideme na meče. Ale akože celkovo veľmi pekné karty. Veľmi sa mi páči, ako sú nakreslené a zobrazené. Len som teraz trošku zmetená niečím. Ale prejdem si to celé. 6, 7 of Swords. OK. 8, 9, OK. 10. Zase máme dievča. Knight of Swords je teraz žena. OK. Král mečov je teraz chlap. No dobre, ideme na posledné mince. ESO, klasika. 2 mince. OK. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10 a ideme zase. Ja som zmetená trošku teraz. No dobre. Takže, čo si o tom myslím? Karty ako také sú veľmi krásne. A kvôli tomu som si ich aj kúpila v podstate. Naozaj veľmi krásne sú nakreslené. Páči sa mi tento štýl. Strašne sa mi páči, že sú také veľké. Naozaj také karty nemám. Už som sa aj pozerala. Reálne sú najväčšie karty, čo mám. Takže je to úplne super. Hlavne, keď kombinujem s inými kartami, tak je to naozaj pekné. Takže keď kombinujem takto karty, tak sa mi to veľmi páči, že sú odlíšené aj tou veľkosťou. Nie som v kamere. Je to niečo iné. Som neukázala zadky kariet. To mám volať zadná strana? Nie, budú to zadky. Veľmi pekné. Aj toto sa mi veľmi páči. Pre mňa, ja som taký detailista, že tiež proste tie zadky tých kariet tie sa mi musia páčiť. Čo sa týka toho, že oni tam písali, že je to pre ľudí, ktorí sa začínajú venovať tarotu, čiže dajme tomu pre nováčikov, a neviem, či s tým súhlasím, lebo síce to ide podľa toho originálneho systému a symbolizmu, ale niektoré karty sú reálne extrémne minimalistické, ako napríklad
Áno, 5 palíc. Nájdem vám 5 palíc na porovnanie z originálu. Hop, čip, čiririp. No, tuto máme. Takže v originále máte samozrejme celú scénku. A keď ste nováčik s tarotom, tak neviem, či by si vedeli vyčítať, že z tejto karty, že 5 palíc je nejaký konflikt. Lebo tu si to viete nejako vyčítať, že OK, 5 ľudia sa tam nejako bijú s palicami. Toto vám to veľmi nenaznačuje. Takže pre nováčikov veľmi nie, ako samozrejme, ak nechcete veľmi riešiť tarot a originálny symbolizmus, tak dá sa. Máte k tomu samozrejme príručku, takže keď si vyťahnete kartu, máte to popísané. Ale niekto, kto sa naozaj chce začať venovať tarotu a hlavne podľa toho originálneho symbolizmu, tak tieto karty nie sú na začiatok, určite nie, aspoň z môjho pohľadu. A ďalšia vec, čo mi prišla taká metúca, sú tí králi a tie kráľovne nie. Nájdem vám to. Takže, kráľovne sú v pohode. Na každej karte je zobrazená žena. Cool, klasika. Girl, to sú tie pages, tie páža po slovensky. Zvláštne, že na každej karte je zobrazené dievča, ale na Girl of Coins sú proste ruky. A je to také, že prečo? A potom títo rytieri zase, hej, že máme tu dve ženy a potom máme iba kone. Len aby ste vedeli na porovnanie, na týchto kód kartách sú proste zobrazení ľudia celý, hej, celá postava. A mne nevadí, že napríklad makám iba tvár, ale že proste, ok, sú tu tváre 4 kráľov vien. Pričom toto je také, mi to príde nekonzistentné. A títo knights, títo rytieri už vôbec absolútne, máme tu dve jak portréty hlavy a toto neviem, čo má znamenať. Vôbec absolútne tento, počkaj, aha nie, to nie sú rytieri, pardon, králi. Som sa dojebala. Tento král minci vyzerá ako eso. A je to veľmi metúce, extrémne, aj toto vyzerá ako eso palíc. Čiže keď je možno nejaký výklad, že by som si robila a teraz mám tieto dve karty alebo toto, tak je to zvláštne, že toto by mi stále evokovalo, že je to eso. Ale je to proste král. Neviem, no uvidím. Ešte som s tými kartami nerobila, iba ich tu rozbalujem pre vás, takže potom budem vedieť dať lepší feedback. Poďme si vyťahnuť jednu kartu. Lebo chcem vedieť aj, čo príručka hovorí. Dobre, táto. Táto chce ísť vonku. Queen of Wands, kráľovna palíc. Dokonalé. Dobre, ideme. Bordel tu mám. Poďme sa na to pozrieť, čo hovorí príručka, lebo na to som celkom zvedavá. Taktiež, kde to bolo? Tu píše, že by vám tieto karty mali pomôcť empatiou a sebaláskou. Tak som zvedavá, s akým štýlom to je napísané. OK, takže Queen of Wands, Positivity, Encouragement, Success. OK, prečítala som si celé, lebo nebudem sa tu zdržiavať, ale celkom cool. Máte tu opis karty, v podstate, čo je na karte a čo to možno znamená. Tu som si všimla, že máte aj spojitosť s inými kartami, ako symbolmi. Zaujímavé, to veľmi nemajú tieto príručky. A potom máte vysvetlenie vo výklade, čo znamená tá karta, hej, keď si vyťahnete. Takže príručka sa mi zatiaľ páči, prečítala som sa aj trochu iné a není to zlé. Takže možno pre tých začiatočníkov tá príručka je úplne super.
Tie karty, no možno keď, ako som povedala, keď chcete iba s týmito kartami pracovať, tak áno, povedala by som, že celkom by mohli byť pre začiatočníkov, hlavne s tým, že čo tu všetko píšu. Ale musím povedať, že veľmi pekná karta vyšla. Ako som na začiatku hovorila, ten môj príbeh o unboxing, ako som sa dokopávala k robeniu tým videám a nakoniec som proste tu a robím to, tak toto mi príde úplne ako taká správa aj pre vás, lebo Kráľovná palíc je presne o vášni, o snoch, o úspechu a v podstate o tom, že ísť si za tými snami a cieľmi, ktoré máte. Takže áno, jednoznačne. Kebyže aj vy máte niečo, do čoho sa chcete pustiť, ale tie ste takí, že neviem, rozmýšľam, neviem, čo mám robiť, tak toto je vaše znamenie. S týmto by som ukončila môj prvý unboxing. Momentálne mi to príde tak, že to bolo veľmi chaotické a skákala som z jednej veci na druhu. A už som sa nevedela ani poriadne vyjadrovať, lebo ako nevládzem už. Ale užila som si to celkom, tak dúfam, že aj vy. A po prípade mi dajte vedieť, ako sa karty páčili vám. Majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom videu. Bye bye!